Vítajte pri našej dnešnej diskusii. Tentokrát sa pozrieme na knihu, ktorá dosť rozvírila vody osobných financií a ovplyvnila myslenie mnohých. Bohatý otec, chudobný otec od Roberta Kiyosakiho. Áno, presne. Je to titul, ktorý už od svojho vydania, myslím v 97., patrí medzi také stálice a asi aj najdiskutovanejšie knihy v tejto oblasti. Nepochybne. Málo ktorá kniha o financiách vyvolala toľko, emócií, inšpirácie, ale teda aj kritiky. Ten odkaz rezonuje dodnes. Určite. A my sa dnes budeme opierať o jednu podrobnú recenziu tejto knihy. Tá sa pozrela na jej kľúčové myšlienky, štruktúru, silné stránky. Ale nevyhla sa ani tým slabinám a kontroverziám však. Presne tak. Takže našou úlohou dnes bude rozobrať, prečo táto kniha stále oslovuje čitateľov. Skúsime spoločne extrahovať tie najpodstatnejšie koncepty a možno zistiť, pre koho môže byť naozaj prínosom. Dobre. Ten ústredný motív, okolo ktorého sa to celé točí, je vlastne porovnanie dvoch úplne odlišných prístupov. K peňazom, k životu celkovo. Tie sú stelesnené dvoma otcovskými postavami. Autorovým biologickým otcom, ktorého volá chudobný otec. A potom otcom jeho najlepšieho kamaráta, toho bohatého otca. Presne. Dobre, tak poďme si to rozbaliť. Môžeme. Začneme teda tým základným kontrastom. Ten chudobný otec, ako ho vykresľuje, je to inteligentný, vysoko vzdelaný muž, asi nejaký štátny úradník, možno s doktorátom. Áno, presne ten typ. Cení si istotu zamestnania, dobré známky, to formálne vzdelanie a samozrejme tvrdú prácu za stabilný plat. Taký ten klasický, bezpečný prístup. Študuj, nájdi si dobrú prácu a šplhaj po rebríčku. Presne, verí v systém, verí, že tvrdá práca v zamestnaní je kľúč. A oproti nemu stojí ten bohatý otec. Podnikateľ, investor, nemá možno toľko titulov, ale má ten, ako sa hovorí, finančný fištrón. Učí mladého Roberta veci, ktoré v škole nepočuje. Ako fungujú peniaze, ako investovať, ako budovať biznis. A hlavne ako nadobúdať aktíva, že? Áno, a práve tento kontrast je motorom celej knihy. Kiyosaki cez rôzne príbehy a rozhovory s oboma otcami ukazuje ten zásadný rozdiel medzi prácou za peniaze, čo robil jeho chudobný otec? Presne, a tým, ako nechať peniaze pracovať pre vás. Čo bola filozofia toho bohatého otca. A toto je ten úplný základ. Od toho sa všetko odvíja. To znie ako naozaj kľúčový moment uvedomenia. Určite. A vedie nás to priamo k tomu prvému veľkému konceptu, ktorý Kiyosaki predstavuje a ktorý je pre pochopenie jeho filozofie absolútne zásadný. Rozlišovanie medzi aktívami a pasívami. Aha. Čo je tu fascinujúce, je, ako Kiyosaki úplne pretáča to bežné chápanie. Zabudnite na zložité účtovné definície. Dobre. Jeho pravidlo je proste jednoduché. Aktíva vám dávajú peniaze do vrecka, pasíva vám ich z vrecka vyberajú. Bodka. Takže žiadne zložité výkazy, len jednoduchá otázka. Prúdia peniaze ku mne alebo odo mňa? Presne táto jednoduchosť je na tom silná. A zároveň aj kontroverzná, samozrejme. Klasickým príkladom, ktorý používa, je vlastný dom či byt. Áno, to väčšina ľudí považuje za najväčšie aktívum. Presne. Ale podľa Kiyosakiho definície, ak ten dom generuje len výdavky, splátka hypotéky, dane, poistenie, opravy, tak vám peniaze len berie. Je to teda pasívum. Rozumiem. Aktívom sa stáva až vtedy, keď začne generovať príjem, ktorý prevyšuje tie výdavky, napríklad cez prenájom. Rozumiem. Takže to nové auto, na ktoré platím leasing, poistku, benzín, je podľa tejto logiky čistokrvné pasívum, aj keď ho potrebujem. Ale ak by som ho začal, prenajmať cez nejakú platformu a zarobilo by mi viac, než ma stojí, potom by sa stalo aktívom. Presne tak. A Kiyosaki tvrdí, že cesta k finančnej slobode vedie cez systematické hromadenie aktív. Veci, ktoré generujú pasívny príjem a zároveň minimalizovanie pasív. Čiže tých vecí, čo peniaze žerú. Áno. Hovorí, že problém strednej triedy je často v tom, že míňa peniaze na nákup pasív. Väčší dom, noviejšie auto, luxusnejšie dovolenky. A často si to zamieňajú za symboly statusu alebo dokonca za aktíva. A tým sa vlastne finančne vyčerpávajú. Presne. Bohatí sa podľa neho sústredie na budovanie portfólia skutočných aktív, akcie prinášajúce dividendy, nehnuteľnosti na prenájom, podiely vo firmách, duševné vlastníctvo. Čokoľvek, čo prináša peniaze bez nutnosti aktívnej práce. Toto úzko súvisí s ďalším dôležitým bodom, ktorý Kiyosaki neustále zdôrazňuje. A tuto začína byť naozaj zaujímavé. Hovoríte o tej kritike školstva? Presne.
Kritika tradičného školského systému a to volanie po finančnej gramotnosti. Tvrdí, že školy nás učia byť dobrými zamestnancami, odborníkmi. Ale neučia nás narábať s peniazmi. Áno, to je jedna z jeho najsilnejších a najčastejšie opakovaných myšlienok. Argumentuje, že môžete mať doktorát z literatúry alebo byť špičkový chirurg. Ale ak nerozumiete základom financií, ako čítať súvahu, čo je cash flow, ako funguje zložené úročenie, aký je rozdiel medzi dobrým a zlým dlhom, ste finančne negramotní. A táto negramotnosť je podľa neho hlavnou príčinou, prečo mnohí vzdelaní a dobre zarábajúci ľudia zápasia s peniazmi. Počkajte, ale nie je to trochu prehnané? Veľa úspešných ľudí predsa nemá formálne finančné vzdelanie a darí sa im dobre. To je dobrá poznámka. Myslím, že Kiyosakiho kritika mierí škôl na absenciu tej praktickej finančnej výchovy v osnovách. Aha, čiže nie akademické tituly, základné porozumenie tomu, ako peniaze fungujú v reálnom svete. Tvrdí, že bez tejto praktickej gramotnosti ľudia robia zlé finančné rozhodnutia. Berú si nevýhodné pôžičky, neinvestujú alebo investujú zle, neplánujú si budúcnosť, aj keď ich príjem je vysoký. Takže nestačí len tvrdo pracovať a dobre zarábať? Nie. Kľúčové je, čo s tými peniazmi urobíte ďalej. Koľko si udržíte a ako efektívne to necháte pracovať pre seba. A k tomu vedie cesta len cez pochopenie základných finančných princípov. Čiže nie je dôležité len koľko zarobíš, ale koľko ti zostane a ako to rozmnožíš? Presne. A to nás privádza k ďalšiemu silnému konceptu. A tým je zmena myslenia. Ten tzv. Mindset shift. Aký konkrétny posun má na mysli? Ak toto prepojíme s väčším obrazom, ide o fundamentálny posun v prístupe k finančným výzvam a príležitostiam. Kiyosaki nabábra čitateľov, aby si namiesto tej automatickej, často takej rezignovanej reakcie "toto si nemôžem dovoliť", kladli inú otázku. Áno, aktívnu otázku. Ako si to môžem dovoliť? To je zaujímavá zmena perspektívy. Čo tým presne sleduje? Táto zdanlivo drobná zmena vo formulácii má obrovský psychologický dopad. Tá prvá veta, nemôžem si to dovoliť, je konštatovanie. Uzatvára myseľ, je to stopka. Jasné. Tá druhá veta, ako si to môžem dovoliť, je otázka. Otvára myseľ, núti nás hľadať riešenia, byť kreatívny, premýšľať podnikateľsky. Stimuluje riešenie problémov namiesto pasívneho prijatia obmedzení. To je silná myšlienka. V podstate trénuje mozog, aby hľadal možnosti namiesto prekážok. Aj keď, priznajme si, niekedy to nemôžem si dovoliť, môže byť aj reálne a zodpovedné zhodnotenie situácie, nie? Nejde o to, aby sa človek bez hlavou zadlžoval. Ide skôr o ten mentálny postoj. Namiesto okamžitého vzdania sa cieľa kvôli nedostatku zdrojov, skúmať cesty, ako tie zdroje získať. Alebo ako danú vec dosiahnuť inak. Čiže hľadať spôsob, ako zvýšiť príjem, nájsť investora. Áno, alebo vytvoriť niečo hodnotné, čo mi umožní si to dovoliť neskôr. Je to o proaktivite a vynaliezavosti. S tým súvisia aj ďalšia, trochu možno kontroverzná myšlienka. Pracujte, aby ste sa učili, nie len aby ste zarábali. To môže znieť zvláštne, najmä pre ľudí, ktorí sa snažia, uživiť rodinu. Je to o dlhodobej stratégii. Kiyosaki radí, najmä na začiatku kariéry, aby si ľudia vyberali prácu nie primárne podľa výšky platu, ale podľa čoho? Podľa toho, aké cenné zručnosti sa to môžu naučiť. Zručnosti, ktoré im neskôr pomôžu vybudovať vlastné bohatstvo. Aké konkrétne zručnosti má na mysli? Hovorí najmä o schopnostiach kľúčových pre podnikanie a investovanie. Predajné zručnosti, marketing, vyjednávanie, leadership, management ľudí a systémov. Základy účtovníctva, právo. Presne. Pochopenie právnych aspektov a samozrejme samotné investovanie. Argumentuje, že tieto zručnosti sú oveľa cennejšie aktívum do budúcnosti, než o pár stoviek vyšší plat v práci, kde proste stagnujete. Počkať, ale to znie trochu ako luxus pre niekoho, kto nemá finančnú rezervu. Kiyosaki asi nehovorí ľuďom s hypotékou a deťmi, aby dali výpoveď a išli robiť za minimálku do startupu, len aby sa učili však. To je dôležitá námietka a myslím, že to treba chápať v kontexte. Nejde o výzvu k finančnej samovražde, jasné. Dobre. Skôr o to, aby človek pri výbere práce alebo pri zvažovaní ďalších krokov zohľadňoval aj ten potenciál pre získanie zručností. Možno to znamená nájsť si prácu, ktorá síce neplatí najviac, ale ponúka skvelé tréningy, alebo možnosť vidieť, ako funguje úspešný biznis znútra.
Alebo venovať voľný čas samoštúdiu, dobrovoľníctvu. Presne tak. Je to o investícii do seba, ktorá sa nemusí vyplatiť okamžite, ale môže priniesť oveľa väčšie zisky v budúcnosti. Získané schopnosti vám nikto nevezme. Logické. Zručnosti sú prenosné a môžu otvoriť dvere k vlastnému podnikaniu alebo lepším investíciám. Áno. A to nás privádza k pojmu, ktorý Kiyosaki spopularizoval asi najviac, krysí závod, alebo the red race. Ten slávny red race. Presne. A toto vyvoláva dôležitú otázku. Čo to presne je a prečo je také dôležité sa z neho dostať? Ten obraz škrečka behajúceho donekonečna v kolese je dosť výstižný. A úprimne aj trochu desivý. Je. Krysí závod opisuje ten začarovaný kruh, v ktorom sa podľa Kiyosakiho nachádza väčšina ľudí, najmä stredná trieda. Ten cyklus vyzerá asi takto. Chodíš do školy, aby si získal dobrú prácu. Áno. Nájdeš si prácu a začneš zarábať. S prvými peniazmi si kúpiš nejaké veci, možno auto na leasing. Keď tvoj príjem stúpne, povýšenie, lepšia práca, zvýšia sa aj tvoje výdavky. Kúpiš si väčší dom na hypotéku, drahšie auto. Presne. Viac potrebných vecí. A tým pádom potrebuješ ešte vyšší príjem. Takže pracuješ ešte tvrdšie, berieš nadčasy, hľadáš ešte lepšie platenú prácu. A kolotoč sa točí ďalej. Áno, ale s vyšším príjmom opäť stúpnú výdavky. A často aj dlhy. Si uväznený v tom kolotoči. Pracovať, zarobiť, minúť, potrebovať viac, pracovať viac. A bez ohľadu na to, koľko zarábaš, nikdy nemáš dosť. Presne. Si závislý od ďalšej výplaty, len aby si pokryl rastúce náklady a splátky. Nikdy sa reálne nedostaneš dopredu, len bežieš rýchlejšie v tom istom kole. Ten krysí závod je silný obraz a asi dosť reálny pre mnohých. Ale kniha očividne ponúkla aj nádej, keďže sa stala takým fenoménom. Aká je teda cesta von podľa Kiyosakiho? Jediná cesta von z krysieho závodu, ako ju prezentuje, vedie cez systematické budovanie aktív, tých, čo generujú pasívny príjem. Cieľom je teda? Cieľom je dosiahnuť bod, kedy tieto pasívne príjmy z prenajmu dividend podnikania, ktoré bežia aj bez vás, spoľahlivo pokryjú vaše bežné mesačné výdavky. Až vtedy ste podľa neho finančne slobodní. Presne. Už nemusíte pracovať pre peniaze, aby ste prežili, môžete pracovať, ak chcete, na projektoch, ktoré vás bavia, alebo nemusíte pracovať vôbec. Vystúpili ste z toho kolesa. OK. Tie hlavné myšlienky sú jasné a dosť radikálne. Ale kniha mala obrovský úspech. Čím to podľa tej recenzie vlastne je? Čo ľudí tak oslovilo? Tá recenzia identifikuje niekoľko kľúčových silných stránok. Jednou z hlavných je určite jej prístupnosť. Kiyosaki používa veľmi jednoduchý hovorový jazyk. Žiadny zložitý finančný žargon? Presne, vysvetľuje koncepty cez príbehy a ľahko zapamätateľné analógie. Vďaka tomu je kniha stráviteľná aj pre ľudí, ktorí o financiách nevedia vôbec nič. Takže žiadne nudné grafy a vzorce, skôr tie príbehy dôchodcov. Áno, a s tým súvisí druhý silný bod, motivačný aspekt. Tá kniha má neuveriteľnú schopnosť nakopnúť čitateľa. Vzbudzuje pocit, že sa to dá? Presne, že finančná nezávislosť je dosiahnuteľná aj pre bežného človeka, ak zmení svoje myslenie a začne konať inak. Inšpiruje ľudí, aby prevzali zodpovednosť za svoju finančnú budúcnosť, aby sa vzdelávali, zvažovali alternatívy k zamestnaniu. Podnikanie, investovanie. Áno, pre mnohých to bol ten prvý impuls. A čo tie základné princípy? Sú stále relevantné aj po toľkých rokoch? Predsa len kniha vyšla v 97. Finančný svet sa dosť zmenil. To je tretí bod. Zdá sa, že tie základné princípy sú nadčasové. Ten dôraz na finančnú gramotnosť, rozlišovanie aktívo a pasív, potreba budovať pasívny príjem. To platí stále. To sú koncepty, ktoré platili vtedy a platia aj dnes. Možno ešte viac v súčasnej neistej ekonomickej situácii. Technológie a nástroje sa menia, jasné. Ale tá základná logika, ako budovať bohatstvo, zostáva podľa mnohých podobná. Znie to skoro ako dokonalá kniha. Ale ako každá vplyvná vec, aj táto čelí kritike. A recenzia na niekoľko bodov upozorňuje. Áno, žiadna kniha nie je bez chýb a táto má svojich kritikov, to je pravda. Jednou z najčastejších výhrad je nedostatok konkrétnych praktických návodov. Čiže povie čo a prečo, ale nie ako. Presne. Kniha je skvelá v motivácii a zmene myslenia, povie vám hromadite aktíva, vzdelávajte sa, ale veľmi málo hovorí o tom, ako to konkrétne urobiť.
Takže ak hľadám detailný plán, ako začať investovať do nehnuteľnosti alebo akcií, tak budem sklamaný. Je to viac filozofia než manuál. takže skôr inšpirácia než konkrétny recept. Ďalším bodom kritiky býva prílišné zjednodušovanie. Svet financií a investovania je komplexný, plný rizík. Nuans. Áno. Kritici hovoria, že Kiyosaki tieto riziká často zľahčuje alebo ignoruje. Môže to vzbudiť falošný dojem, že zbohatnúť je jednoduché a rýchle, ak len budete nasledovať jeho rady. Trochu to môže znieť ako taká tá zbohatni rýchlo schéma, ak človek nie je opatrný však. Presne. Realita podnikania a investovania je oveľa zložitejšia. Zahŕňa možnosť strát, vyžaduje si hĺbkovú analýzu, trpezlivosť. A kniha tieto aspekty spomína len okrajovo, čo môže byť pre neskúseného čitateľa zavádzajúce a viesť k unáhleným rizikovým rozhodnutiam. A potom je tu ešte jedna pomerne zásadná kontroverzia, otázna faktická presnosť. Najmä pokiaľ ide o samotnú existenciu toho bohatého otca. Ako to myslíte? Veď na tom príbehu je celá kniha postavená. Práve. Existujú vážne pochybnosti a rozsiahle debaty o tom, či postava bohatého otca, ako ju Kiyosaki opisuje, bola skutočná osoba. Alebo skôr literárny konštrukt. Áno. Možno kombinácia viacerých ľudí, ktorých poznal, alebo dokonca úplne fiktívna postava, ktorá slúžila na ilustráciu jeho myšlienok. Kiyosaki síce trvá na jeho reálnosti, ale nikdy neposkytol presvedčivé dôkazy. presne. A to tie pochybnosti nevyvrátilo. Takže celý ten základný príbeh môže byť pri najlepšom upravený. To trochu mení pohľad, aj keď tie myšlienky môžu platiť same o sebe. Áno, pre mnohých kritikov to výrazne znižuje dôveryhodnosť knihy a autora. Argumentujú, že ak je základný príbeh potenciálne vymyslený, ako môžeme veriť ostatným tvrdeniam a radám? Aj keď treba povedať, že mnohí obhajcovia knihy tvrdia, že na tom nezáleží. Či bol bohatý otec reálny, dôležité sú tie princípy, ktoré kniha učí. Dobre, takže keď to všetko zvážime, silné stránky aj tú kritiku, komu by sme túto knihu napriek tým výhradám odporúčili? Kto z nej môže najviac vyťažiť? Myslím si, že kniha je stále veľmi hodnotná pre začiatočníkov v oblasti osobných financií. Pre ľudí, ktorí sú úplne noví v témach ako investovanie, cash flow, budovanie majetku. Ponúka zrozumiteľný a motivujúci úvod. Presne. Tie základné koncepty, aj keď zjednodušené, sú pre niekoho, kto o tom nikdy nepremýšľal, často prevratné. Súhlasím. Tiež si myslím, že silno rezonuje u ľudí s podnikavým duchom, alebo u tých, ktorí cítia nespokojnosť v tradičnom zamestnaní. Ak niekto hľadá inšpiráciu a odvahu začať vlastný biznis, preskúmať investovanie, hľadať netradičné zdroje príjmu, táto kniha mu môže dodať potrebný impuls. určite. A určite je veľmi vhodná pre mladých dospelých, študentov, ľudí na začiatku kariéry. Môže im otvoriť oči a nasmerovať ich k budovaniu finančnej gramotnosti a zdravých návykov včas. Čím skôr človek začne premýšľať v intenziách aktív a pasívneho príjmu, tým lepšie. Presne, tým väčší náskok môže získať. Dobre, skúsme to teda celé zhrnúť. Aké sú tie najdôležitejšie odkazy z knihy Bohatý otec, chudobný otec? Ak by sme mali vypichnúť tú esenciu, tak sú to asi tieto body. Poprvé, absolútna dôležitosť zmeny myslenia. Od pasívneho príjmania k aktívnemu hľadaniu riešení. To, ako si to môžem dovoliť. Po druhé, to kľúčové rozlišovanie medzi aktívami, prinášajú peniaze, a pasívami, odnášajú peniaze. A sústredenie sa na budovanie aktív. Po tretie, tá nevyhnutnosť finančnej gramotnosti, praktického vzdelávania sa o peniazoch, investovaní, podnikaní, čo školy často zanedbávajú. Presne, a po štvrté, tá cesta von z krysieho závodu cez budovanie pasívnych príjmových tokov, ktoré pokryjú životné náklady. Ale je dôležité vnímať tú knihu Skôr ako silný manifest a motiváciu k finančnej nezávislosti, než ako detailný praktický manuál krok za krokom. To určite. Takže čo si z toho všetkého môžeme odniesť? Recenzia, z ktorej sme čerpali, dáva knihe hodnotenie 4 z 5 hviezdičiek, čo sa zdá byť, primerané. Súhlasím. Je to nepochybne kniha, ktorá dokáže inšpirovať, otvoriť oči a prinútiť človeka zamyslieť sa nad svojimi financiami a životom úplne inak. Nie je to komplexný sprievodca s hotovými riešeniami? Treba k nej pristupovať kriticky, uvedomovať si tie zjednodušenia, kontroverzie. Áno, ale ako štarter, ako ten prvotný impuls k zmene pohľadu a k ďalšiemu vzdelávaniu, funguje pre mnohých ľudí vynikajúco. Niekedy práve tá zmena perspektívy je ten najdôležitejší prvý krok. A to ma privádza k záverečnej myšlienke na zamyslenie pre našich poslucháčov, ktorá vychádza priamo z toho, čo sme preberali,
Ak by aj jediným skutečným prínosom tejto knihy bola tá spomínaná zmena pohľadu toto si nemôžem dovoliť na ako si to môžem dovoliť, aký jeden malý konkrétny krok by mohol ktokoľvek urobiť ešte dnes, aby túto zmenu myslenia začal aktívne uplatňovať vo svojom živote. Aj bez toho, aby mal hneď pripravený detailný investičný plán alebo veľký kapitál. Výborná otázka na záver. Necháva priestor na osobnú reflexiu. Týmto by sme našu dnešnú diskusiu o knihe Bohatý otec, chudobný otec asi ukončili. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme. A pripomíname, že svet financií je rozsiahlý a existuje mnoho ďalších zdrojov pre tých, ktorí sa chcú ponoriť hlbšie a získať konkrétnejšie znalosti. Dovidenia na budúce.